príjemné popoludne. Dnešná paráda sa nám blíži k záveru a jeho vrcholom je uvedenie maskota, ktorý bude reprezentovať takisto Slovensko a slovenský paralympijský tím v Rio na paralympijských hrách, ktoré budú za necelých 90 dní. Od rána vás tu sprevádza, za čo mu chcem úprimne poďakovať, vytváral skvelú náladu, ale je stále smutný, lebo nemá meno. Všetci ste písali rôzne mená, najčastejšie sa opakovalo, viete aké? Rio. Takže Rio sme vylúčili, pretože tých autorov by bolo neuveriteľne veľa. Čiže prvé kritérium pre výbere mena bolo, aby bolo originálne a jedine, ktoré sa bezmála v tých 700 návrhov, ktoré sme dostali, objavilo a aby bolo slovenské, aby bolo spojené aj s parádou a je geniálne, že sa podarilo také nájsť. Som veľmi rád, že prijali ponuku krstných otcov, títo traja silní muži, ktorí pokrstia maskota samozrejme už aj s menom, ale najprv musíme to meno samozrejme uviesť a nájsť víťaza, ktorý toto meno nejakým spôsobom vytvoril. Takže okrem grafického návrhu s združením Korytnačky a SPP, s Mirkom Regitkom, ktorý to pretransformoval, máme ďalšieho spoluautora dnešného maskota a jeho meno, ktoré vymysleli, myslím si, že je úplne geniálne. Ale najprv nech si zavoláme asi autora, ktorý toto meno vymyslel. Je to majiteľ pásu, ktorý dneska tu bol s číslom 165. A je to Sebastian Šilom. Sebastian, my ti blahoželáme. Prosím ťa, ty sám nám prezrať, aké meno si vymyslel. Sebastian, chcem ti úprimne poďakovať za toto geniálne meno a ty ho prezradíš všetkým, aké meno dostane dnešný maskot. Takže aké meno si mu vymyslel? Parádko. Takže... To nie je po česky parádko. Parádko, Radko, parádko. Takže maskot slovenských paralympionikov sa bude volať Parádko. Ja ti úprimne ďakujem a blahoželám. Dostávaš hlavnú cenu a to najdôležitejšie je, že sa staneš súčasťou nášho týmu na území Slovenskej republiky. Zúčastní sa sľubu prezidenta Slovenskej republiky, odovzdávanie dekretov našich nominačných na úrade vlády. Samozrejme dostaneš športové oblečenie slovenských paralympionikov. A ešte dostaneš aj malý taký týždenný pobyt počas kempov Hľadáme talenty na Remate a ešte takéto drobnosti od Slovenského paralympijského výboru. Takže Sebastian Šilom, ďakujeme veľmi pekne. Sebastian, blahoželáme. Ešte podľa mňa by si mohol pomôcť. Ešte si vymeníme, prosím ťa, keďže maskot už má meno, tak mu odovzdaj tú tabulu, ktorá je s menom. Takže dovolte, aby sme vám predstavili parádka maskota slovenských paralympionikov, ktorý nás bude reprezentovať v Riu. Poprosím troch silných mužov, aby sa ujali svoje funkcie a džusom Rio uviedli maskota do života. V tejto chvíli, dámy a páni, decká, priatelia, sme pokrstili symbolicky maskota letných paralympijských hier, Parádka, tu na zelenej vode v Novom Meste nad Váhom. Samozrejme, neobliali sme samotné